Volám sa Michaela Grossová a som gynekologička. V čase snahy o bábätko, tehotenstve a pri dojčení je dôležité doplňať určité vitamíny a minerály, aby sme pokryli potreby vyvíjajúceho sa bábätka, ale aj materského organizmu. Na tento účel bola vytvorená kolekcia výživových doplnkov Lady Vita. Pri plánovaní tehotenstva je dôležitá kyselina listová. Nízka úroveň folátu môže spôsobiť u vyvíjajúceho sa plodu poruchy neurálnej trubice, známe ako ráštep. Taktiež je dôležitá podpora mionozitolu, ktorý pomáha ovulácii. Počas tehotenstva ovplyvňujeme správny rast a vývoj bábätka. Okrem príjmu kyseliny listovej sa v tomto období doporučuje aj užívanie omega-3 mastných kyselín. Ich príjem zabezpečí správny vývoj očí a mozgu plodu. A napokon v období dojčenia príjmom dostatočného množstva vitamínov a minerálnych látok a omega-3 mastných kyselín matka ovplyvňuje kvalitu materského mlieka. Omega-3 mastné kyseliny prispievajú k správnej funkcii srdca. Železo pomáha k správnej kognitívnej funkcii bábätka, čo znamená, že podporuje mentálne funkcie, ako sú pamäť, pozornosť a vnímanie bábätka.